Čaute, to sú ďalšieho videa, máme v Gamer.sk, vás vítam ďalšieho videa. Takže dneska som sa rozhodol natočiť ďalšie video, lebo som už dlho videa nenatáčal. A naozaj neviem, o čom som asi tak natáčal. Dlho som nenatáčal videa preto, lebo som točil s niekým iným, hlavne z Minecraftu, s Killerom a tak. No a teraz som chcel niečo natočiť, lebo som už dlho netočil, koľko to bolo, 2 týždne. Tak. Dobre, takže natáčať budem o čom? Vôbec neviem. A mohli by ste mi dať nejakú inšpiráciu, alebo niečo by ste mohli dať do komentov, že čo by ste chceli, čo by som mal natočiť a tak. Čakajte. Ja tu už také, takže neviem čo. Napríklad Superman. No takže zajtra sa chystám niekde s Killerom, neviem či budeme točiť niečo, ale budeme vonku. A len čo nazočíme. Dobre. No. Čakajte. Zubę taką kieku. No, čepaj. Drží, fajne. To nikoho nezaujíma. Dobre, takže na budúce vám natočím Minecraft. Ešte sme natočili so Skillerom Survival. Takže vám natočím aj Survival. Takže ste ho nevydal. To je pako. No takže mi napíšte do komentov, čo by ste chceli, že by som vám mal natočiť, alebo čo by ste chceli, aký vlog, challenge, to je jedno čo. Napíšte mi to, natočím, buďte spokojní, aj ja. Dobre, ak sa vám video páčilo, to bolo také kratšie videjko. Ak sa vám video páčilo, dajte like, subscribe, s vami učím a čaute, hamburger.